Takže ahojte, toto je tretí diel. Dúfam, že sa vám bude páčiť a môžeme ísť na príbeh. A to pekne. No co? Prečo je bordel v mojej skřínke? Ja som kráľovna tejto školy, takže to musí byť v poriadku. Ja mám až 4 skrinky. Toto je moje toto. A toto? Mám dokoľa zašito, no. Tu mám ešte jednu fľašu. Toto tu. Sme predsa bohatá rodina, tak ja si môžem dovoliť, čo chcem. Promiň, to je môj telefon. Čo sa deje s tými žiakmi? Ten má copánky. Táto má copánky, tento pán učiteľ má takéto vlasy, ja už to nechápem. Ó môj bože. Uhni. Co je? Si jdu do svojej skřínky. Uhni, jo? Tu mám uhnal, ty uhni. Každý, kdo sa takto ku mne správa, tak dostane facku. Ha! Vtipálek. Chceš to vidieť? Chceš to vidieť? Pardon. Pardon, on sa mi to nejako proste bugol. Prepáčte mi to, ale nejako sa mi to buglo. Ty ma chceš naštvať. Dobre. Au. Ten, ktorý sa mi bude to ku mne správať. Taška. Noa? Či Klára? Kde máš tú tretiu tašku, prosím ťa? Ja som si už zabula v tej minulej škole, keď sa tam bola. Aha. To moja Nejka. Ja vím, že si moja Nejka. Do toho, bože. A dúfam, že vám nebude vadiť, keď to bude niekedy trvať 12 alebo 13 alebo 11 minút. Jo, a tady.
krásna. Je taká krásný. Čo sa stalo, Nejko? Nejka sa zamilovala do mýho bráchu. Do môjho bráchu. Ségro, spamatuj si, to je môj brácha. Co, to som nevidela. No, som milý brát. Co zamilujeme, tak to bude problém, lebo ona má svoju Nejku. A keď ju zradí, tak to bude lepší problém.